zvuky zdravali mikrofónu u ďalšieho videa. Áno, zlomil sa mi držiak na mikrofón. Super! Dneska som tu spolu s... Toto bude nečakaný host. S Niky! Tento tu typek, čo sedí vedľa mňa, achievement, po ktorý si dneska ideme. A1000. Je to achievement, ktorý získate, keď prejdete Rooms. Rooms je tajná lokalita v Doors, do ktorej som už raz išiel. Vidíte, že mám za to aj achievement. Je tam 100 miestností ako v normálnom Rooms, ale tam je 1000. Keď prejdete tých 1000 miestností, tak za to dostanete tam ten achievement. Taktiež sa ešte dneska pokúsime získať achievement Back on Track. Neviete, čo je Back on Track? Back on Track je achievement, že utečiete z Rooms. To je tak okolo dverách 200, 250, 300. Sú tam unikové dvere do normálnej lokality. Taktiež je to tam aj v A1000. Hotel Hell achievement stále nemám. Streamoval som z toho, nezískali sme ho tam, náš rekord tam ho 41, je to oveľa ťažšie, ako som čakal. Taktiež odborný technik, ľudia. V minulom videu, čo sme to jakoby hrali a snažili sme sa získať ten achievement, chýbali sekundy. Ja som to pozeral, keď som strieľal to video. Chýbala sekunda. Sekunda nám chýbala. To má pekne inak na sebe. To, jak utečieme s tým bodu, tak sa spadneme tak tam v tej nemocnici, takže vneme tak bere 68. Potom sa pokúsime toto získať. Pretože v minulom diele nám toľko veľa nechýbalo. Ja chcem Doors 2 video natočiť akurát na 20. diel. Potom si hovoríte, Bogi, čo bude kurva 19. diel? 19. diel má byť mega špeciálny. No nie až tak mega špeciálny, zase tu nebude robiť, že wow. A to je proste špeciálny. Vedia, ja už to nebudem zdržovať a myslím, že môžeme ísť na to. Aby nám zase nebolo náš mikrofón počuť, jaký až tak ticho. Ľudia, to teraz kontrolujem, ja to sa... Ľudia sú späť asi po 10 minútach, pretože nebol teraz problém so zvukom, ale s obrazom. Bol tam strašne zasekaný, som sa tam pohľadák z nasanej. Joj, ty vole, aké nervy som pridal. Neviem, či to stihnem dneska, ale bol by som mega rád, kebyže to stihneme dneska, pretože už viem, ako sa mám brániť proti každej príšere. Žiadna z nich nie je ťažká. Ide Rush, super. Celkovo skoro inak ide Rush, som čakal, že pôjde trochu neskôr. Ale ten Rush išiel dosť skoro. Budeme zbierať coiny, viete čo? Budeme zbierať coiny. Jediná ťažká príšera, čo tam je, tak je A120. Tá je taká tichá, takže preto sa tam budeme musieť zapínať zvuky. Máme sviečku, super. Ja tak nenávidím to Rush. Nedáme si tu tie one, toto je celkom veľká miestnosť, tu sme mohli nájsť veľa coinov. 255, nice, 18, zvere 9. Kamo, do p***y, koľko je tu tých dverí zlých? 1, 2, 3, 4, 5 zlých dverí, ale len jedny správne. Moja mama, kde sa až dostaneme, či sa dostaneme niekde ďaleko? Prečo vždy Rush ide v takejto miestnosti, kde sa mi vždy podarí otvoriť dvere? Prečo je práve táto miestnosť zamknutá? Dlho sme skrečia nevideli. Teraz, pst. To je zapaľovač, super! Ja mám pocit, že máme easy mod fire, ale vidíte, nemáme. Kým si to tak prechádza, tak vám vysvetlím, ktoré monštrum, čo robí a ako sa pre ňom brániť. A60. A60 sa vyskytuje od dverí A60. Keď započujete akýby zvuk, tak musíte ísť do skrine. Sa práve, že sme chcípli. A 90 sa vám ukáže akéby takéto svinstvo na monitore. Musíte zastaviť. A keď nezastavíte, tak toto. A 120. To je mega tiché, ale keď vám nejdú akéby otvoriť dvere, bігajte do skrine, lebo ste v riti. Musíte akéby počkať, lebo to prejde niekoľkokrát a 120 a nevylezajte zo skrine. Nie aj 10 sekúnd potom, čo ešte nepočujete, lebo on je mega akéby... U Embašovi piču... Embašovi píšu, že tricky one, tak aj A120 je taký tricky one. Každou miestnosťou je jakoby tmavšia tá miestnosť. Dávam tam takú baterku, ktorá sa síce vybíja rýchlo, ak svít. Ale keď
takto budete klikať ľavým tlačítkom na myši, sa vám vie doplniť, čo je mega cool a doplní sa možno za sekundu. A za také 2 sekundy sa vybije, takže je to baterka, ale musíte si fakt dávať pozor, či tú baterku nemáte zapnutú. Oh no, už je tu slík. Ja sa strašne bojím. 37. Dobre, toto pôjde raž. To je jak brána do pekla. Mne sa zdá, že takáto bola úplne v tom prvom Doors, ešte predtým, ako vyšiel Hotel Plus update, tak sa mi zdá, že takáto fotka tam bola. Nie som si teraz istý, ale niečo na takýto štýl. Nie, už po nás ide si. Ja tak nemám rád toho síka. Ne! Kurva, on nás zabí. Kam on je hneď za nami. Easy noob, fuck you. Stres? Tak když už je, tak fuck you. Doriti. Ja som videl taký jeden trik, že proste pôjdete až ku figurine s tými vitamínmi, keď zhruba na takýchto dverách idete až. Pretože vidíte, my sme tam s vitamínmi podľa mňa aj dobehli. Keď akurát otvoríte tie dvere a stále ide raž, tak vás zabí. Celá figurina je bez svetiel, tmavá. My už sme pri figurine, to sme agrikovi speedrunili. A však my už za chvíľu ideme do toho rooms. Odkedy som youtuber, tak mi mega rýchlo ide čas. Máme kružok. Yes, už máme 3 knihy. Tam tu najďalšia kniha. X-ko. Ale to sa zdá, že X-ko. Mám taký pocit divný, že X-ko nebudeme potrebovať. Kámo, my už máme 5. Figurina si keráva, pretože ma brutálne trolí. Yes, už má aj všetky knihy. Figurína, ty tupý debil. Už víc. Kámo, ona je taká kráva. You stupid. Ja som sa skoro a čo to kurva bolo? Ľudia, máme to po hodine. Reálne, nerobím si prdel po hodine. Teraz dám lockpick 1, lockpick 2 a yes. Kámo, konečne, mne normálne idem odpadnúť od radosti. Teraz ideme do rooms, prosím, nech sa nič neposúva. Jo. Cutscena. Sme tu, ľudia, konečne. Jo, tu je tá baterka každopádne. Kúknite aj, jak sa rýchlo vybíja, až sa nabijeme. A kúknite aj. Fuj! Je ešte aj hra, ktorá si sa nie od L-Splasha. Je normálne hra, že The Rooms. Hneď teraz ide. To bola A90 pred A90. Už 120. A120. To je A120. To viem. Fuj, tak to je hnusné. Nepáči sa mi, že už asi 30 miestností sa nič nedialo. A 160 či 160, 60. Čo sa stane, keď budem dlho AFK? Okrem A90 by sa nič mohlo stať, pretože nebudem sa hýbať teoreticky. Ide A60. Vždy, keď ide A90, ide A60. To je celkom rare náhodou, má to 1,4% šancu.
zavrhlo, čo aj. A tu na ľudia je... Tu nám môžeme dostať Bacon Track Achievement. Máme tu aj 1000 mesačí, jasne, že ideme a 1000, čo ste si mysleli? Práve som mal A90 a A120 kombo. Diautičko, tutu. Ja musím ísť na kolozovú. Ľutujeme, volané číslo je Dobre, nech prestane tako... Ja som sa skoro ty prestane tá kosačka a jazdí tu auta, lebo mi je zle. Okno tu potrebujem mať otvorené, lebo ja tu zomrem, preto ja tu potrebujem taký čerstvý vzduch. Preto ja som tak v strese reálne. Fuj, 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 fuj. Odteraz nechápem, ako som to prežil. Tak prosto zavriem okno, ale keď mi bude fakt, že zle si ho otvorím. Tak. Koľko nám ešte chýba? Kalkulačka. 1000 delené 300. Koľko? 338. Ešte 2,95 krát toľko musíme prežiť. Ja som počul zvonček reálne v hlave, mne už drbe. Už teraz natáčam cez 2,5 hodiny. O 18. som začal natáčať, je 20:36. Sú prázdniny, už je tak šestina prázdnin preč a ja trávim to tým, že kamo, sa ma kamaráti opýtajú, ako si strávil prázdniny? Snažil som sa vyhrať do Rooms. Ja som sa si v kľude prezerám Instagram na ukľudnenie. No ja si vymyslím proste taký Doors song, keď budem spievať o tom, aká je figurina pič. Doriti aj z autom. Dáme si po dvere 400, potom sa pôjdem osprchovať. Za chvíľu som späť. OK guys, som späť. Po 450-ke už je to celkom také, že veci A60 a 120 strašne rýchlo útočia. Dobre, ale tak tá A60 a 120 je tak dosť často. Zase? Po tej 450 normálne bolo už aj A90 teraz. A120. Kamo, akurát ty vole som chcel oslavovať, že ideme do polky, to more ma neštviť. Chcem iba za čo zrobiť, hej. Ja si teraz počítam, koľko dokopy točíme. 3 hodiny. Dobre, kúfaj SMP, čo som natáčal, mal cez 4 hodiny. A 120 už viem na spamäť reálne, kedy ide. Som na začiatku stresovala, že to je, kedy ide a 120, ja som v prde 20 sekúnd som reálne čakal. A vám chcem povedať, ja som si pripravil, od 10. mája som mal pripravenú miniatúru, aj čo budeme keby točiť v tých dieloch. Na minulý diel, na tento diel a na 19. diel. Zaujíma ma, či zase to bude trvať ďalších 16 dielov, kým vyhrá z dvojku. Nepíš! Ja som si už myslel, že sme mŕtvi, ale ja som sa modlil, nech A90, takže ono nám presne tým pádom 90 hápok ubere. Úplne už som dead. Natáčam to Doors 4 hodiny. Ty debil, motorkár. Kto tu teraz jazdí autom? Kto tu teraz v tejto miestnosti ide zase? A120 je najviac chill. Na to, že som čakal, že bude aj A60 som mega chill. Na to, že som čakal, že budú brutálne hard, tak som mega chill. Ne, kámo.
My sme chcípli. A tu sa nedá už oživiť, nie? Kámo, no nezaratal nám to coiny. Do prčic, 820 reálne. Tak dlho som sa snažil. Kámo, mne je zle a ja sa asi pozvrátim. Fuj, toto bolo hnusné. Už v živote nepôjdem do rooms, v živote to už nebudem robiť. Ja sa pozvracam, kamo. Toto bol, ja viem, že som to síce vyhral, ale to bol najhoršia hra, najhoršie 2 hodiny môjho života. Pár ľudia, dali sme ešte 2 hodiny. A bál som sa strašne na 90-ky, takže som radšej dal to exit a získal som toho back on track, takže a už mám aj 1000. Najprv dostal prvýkrát, čo som dal toto 820, potom som dal 690, nie, potom som dal 280 sa mi zdá, potom 690, potom 620 a teraz sa do toho páčilo, nezajte like, aj sa ďalšie, tak ďakujem.